Vítajte pri našom novom videu z dielne Hyundai Begam Trnava. Dnes sa zoznámime s touto našou novinkou, ktorá nám prišla ani nie pred týždňom. Pozývam vás na krátky výlet. Nech sa páči, poďme nasadať. Ioniq 6 je novým prírastkom v našej produktovej palete elektrických vozidiel, takisto ako Ioniq 5 je postavený na novej platforme, ktorú vyvinul Hyundai. Tento rok tu máme tento Streamliner, ako to Hyundai nazval. Je to auto, ktoré je koncipované ako diaľkový elektromobil na dlhé cesty s dojazdom až 614 km. Je to štvorkolka, čiže 325 koní, baterka 77,4 kW, umiestnená pekne v sendviči medzi kolesami. Rázvor máme 2,95 m, čo je naozaj úctyhodné číslo. Keď sa pozrieme donútra, tak máme tu krásny priestor pre posádku. To, čo vás asi najviac zaujíma pri elektromobiloch, je nabíjanie a hlavne teda rýchlosť nabíjania. Pri platforme eGMP, na ktorej Hyundai stavia svoje modely, je architektúra nabíjania až 800 V, čiže nabitie od 10 na 80% zhruba 18 minút. Sedieť v novom Hyundai Ioniq 6 je naozaj výnimočný pocit. Príďte si ho vyskúšať aj vy k nám do Hyundai Begam v Trnave.